Tak, tuto máme hol z Janusu, tuto sme si kúpili Pringles a ďalej sme si kúpili Doritos. Krásne chili Doritos. No a teraz pôjdeme do školy. Tuto je mesto, tak v tom zelenom. No a teraz pôjdeme do školy, prezlieť sa a pôjdeme na ten krúžok. No tak tam je ten v tom zelenom, to je on. Ale to je jako na kamerce, že na kamerce, na ona. Když se koukal. To je pretty dobré. Vypadá to tak, že nám začal stolkovať. No a tu máme moju best friends, ideme na počítačový krúžok. No a vypadá to tak, že dneska dostaneme... Nestihneme vajík? No a dneska mám práve narodeniny. Nevrám, že je to jeho kamera. No, Ja, že je to... No dneska mám narodky, no a preto sme tak nešetrili týmto. Stojí to 3 €, ty vole, 3 €, kto to kúpi za 3 €? Ty. Ja? Ty si, že ideš, ty si včapla. No. Ca. Tam je. Tuto ideme do školy, stojíme pred školou. Krásne. Vôbec tam nevidno naše mesto, že nie? Vôbec. Tak už sme v skrinke. Taký typos mám zanahral. No, typos máš spolužiak. A to si nebolo. Dobre, a teraz ideme. Sonia, come on. Ideme. Tak už sme v tezíte a ideme. Jaký typos tu je. Tu máme krásny. Som ťa pozvala. Typos ranuje. Ano. Tak, paráda, už sme. Neviem, skús. My ideme tiež skúšať.